Душа истинна и железница, и вся исполняясь сокровища благих и жизни податену, исцелися мна и очистина от всякия скверну, и спаси блаже души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и на ней присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, благослови. Молитвами Святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Но, Святый Ян Кронштадтский говорит, сполу брат мой, князь, наша служба во Святой Церкви е незвичайно важна, висока, а вельми зодповедна. Нам е зверена неустала казнь правдивой и спасительной веры. Служение богослужеб а великих тайн, пренебесных, спасительных. Потом є нам зверене пасение розумних овечек а їх ведення к вечному животу. Ми сме повинні бути добрим прикладом, животом, а й словом вість народ небеської власті, небеської отчини. Найме chcem sústrediť Tvoju pozornosť na služenie Božích tajín Svetej liturgie. Bože môj, aká hĺbka svetosti, milosrdenstva a spravodlivosti Božej, aká veľkosť mysľov neobjateľná je skrytá v liturgii, aké koľké spasenie, očistenie, posvetenie, obnovenie, znesmrtelnenie, zboštenie je skryté v liturgii. Aké spojenie stvorenia so Stvoriteľom. Či my vznášame, ako treba, naše srdcia hore v čase služenia liturgie? Či horíme duchom? Či vyvyšujeme srdcia verných ľudí na nebo svojim zbožným služením? Boh cez liturgiu a prijímanie svätých tajín zjednocuje so sebou ľudskú prirodzenosť a vyššie než nebesa vydvihuje človeka a usadza ho so sebou na prestole, na tróne slavy a privádza do spoločenstva s anielmi. Či chápeme my túto výšku svojej služby, túto nesmiernu dobrotivosť, spravodlivosť a premudrosť Božiu? Či oceňujeme ju náležitým spôsobom? Či vďakujeme Bohu za ňu? Či ho ľúbime vrelo celým srdcom? Či máme radi jeden druhého? Svätá liturgia nás vyzýva, vozľúbim druh druha, milujme jeden druhého. Daj jedino mysliem i spovím, aby sme jednomyselne vyznávali Otca i Syna i Svätého Ducha, Trojicu jednobytnú a nerozdeliteľnú. No, to boli slova svätého Jana Kronštátskeho a teraz bude príbeh pre deti. Nie, teraz bude o dnešnom svetu. Dneska, ako sme hovorili aj na kázni, je pamiatka svätého Jana Listvičníka, ktorý napísal knihu Listvica, podľa nej dostal meno Listvičník, v preklade Listvica znamená rebrík. Na ikone máme zobrazené, ako to vyzerá, že každý človek kráča počas celého svojho života po ceste života a ak je to veriaci človek, tak kráča smerom k Bohu. Na tejto ceste však nikdy nie je nič isté až do posledného dychu. Vždy sa môže stať, že ak nedáme pozor, spadneme, odpadneme od Boha, vzdialíme sa od dobrej cesty, začneme robiť zlé veci, žiť zlým životom a skončíme v pekle. Tak sa aj diabli, ktorí sú tu znázornení ako tie čierne figurky, snažia nás odviesť od Boha a dobrej cesty k spaseniu.
Tieto ich lúky, ktoré tam sú, samozrejme nie sú lúky so šipmi, ale ich pokušenia, zlé myšlienky, zlé predstavy, ktorými nás lakajú, aby sme robili zlo. A na to si musíme dať veľký pozor, aby sme bezpečne došli až celkom hore ku Bohu, až do posledného dňa dýchu svojho života, aby sme zostali veriaci a dobrí kresťania. No, takže toľko o tej ikone a teraz pár myšlienok, ktoré ešte dneska neboli povedané na kázni. Tie, ktoré boli na kázni, už nebudem opakovať, iba niekoľko na doplnenie. Svätý Ján Lističník sa narodil, na kázni bolo povedané v 6. storočí, presne to bolo v roku 570. Jeho pamiatka je dvakrát v roku, 26. januára, podľa starého cirkevného kalendára, a tiež vždycky v štvrtú nedeľu postu, ktorú máme dnes. Keď sa stal poslušníkom a potom mladým mníchom, ako som spomínal, 19 rokov bol mníchom u jedného starca, ktorý sa volal Martyrios, tak raz išli na návštevu počas tých 19 rokov k inému starcovi, ktorý sa volal Johann Savaj. A ten bol prozorlivý, vedel, čo bude v budúcnosti a tak v duchu tej myšlienky, ktorú mu dal Boh, umyl svätému Jánovi Lističníkovi nohy a poboskal mu ruku. A keď sa ho jeho učeník pýtal, prečo to urobil, povedal, umyl som nohy budúcemu igumenovi Sinajskému. Čiže on dopredu vedel, ten starec, Johann Savait, že z Jana Lističníka, z toho mladého mnícha Jana, bude raz igumen Sinajský. No a ešte jeden starec predpovedal jeho budúcnosť a ten starec mal také zvláštne meno, ešte som také ani ja nepočul, a volal sa Ava Strategii. No a on povedal, že Johann bude raz veľkým duchovným sviečnikom. Alebo svietnikom. Sviečnikom asi po slovensky bude. No. Do púšte odišiel ako 35-ročný, po tých 19 rokoch poslušania odišiel do púšte, kde bol 40 rokov a igumenom sa stal vo veku 75 rokov. Vtedy napísal aj knihu Listvica. Aký bol cieľ napísania tejto knihy? Teraz vám prečítam, prečo tá kniha bola napísaná. Ukázať, že dielo spasenia od človeka vyžaduje sebazaprenie, sebaobetovanie a ťažké podvihy. Čiže bolo ukázané, že to sa nedá dosiahnuť ľahko, že my teraz si zrazu zmyslíme, ja už chcem byť veriaci, budem spasený, naplánujeme si to na predposledný deň života, aby sme si užili ešte hriechu, tak to nefunguje. Človek môže byť spasený iba vtedy, ak prejde dlhou a ťažkou cestou sebazaprenia, ťažkých duchovných podvihov a sebaobetovania. O tom hovorí táto kniha. Rebrík, to je cesta k dokonalosti, ktorá sa nedá prejsť hneď, ale iba postupne po stupienkoch. Hej, to je myšlienka toho rebríka, ten rebrík má veľa stupienkov, že my nemôžeme preskočiť vývoj. My nemôžeme vo veku si naplánovať, že v 80-ke ja sa pokajam. To sa nedá. Pretože spasenie si vyžaduje postupnosť, aby sme začali v prvom rade čím, kto vie. Čím sa začína spasenie? Prvá vec. Pokánie. Tak, pokánie. Druhá vec. Nevyhnutná, bez čoho by sa človek ani nepokajal, ani nemohol pokračovať ďalej. Vyžaduje svoje hriechy. No a to si vyžaduje čo? Pokor. Pokoru. Tak, pokánie a pokora, to je prvý stupienok na ceste ku spaseniu. Bez tohto stupienka všetky ostatné sú nemožné, nereálne. Nedá sa získať žiadnu cnosť bez pokory a bez pokánia. No a na konci je dokonalosť, ktorú človek dosahuje vtedy, keď sa dostane do nebeského cárstva a tam samozrejme napredovanie, zdokonaľovanie nekonečne, toto pokračuje večne, pretože sa máme podobať Bohu, ktorý je nekonečne dokonalý. Čiže naše zdokonaľovanie bude pokračovať navždy, ale v porovnaní s tým, čo je tu na zemi,
to, čo je v nebi, je dokonalosť. Svätý Ján Listvišný zomrel v roku 649. No. Dobre, teraz príbeh svoje deti. Dnešný príbeh pre deti je o ktorom svetom, kto je? Svätý Gerasim. Aký? Nilský. Nie. Jordánsky. Veľký starec Gerasim Jordánsky sa zobrazuje na ikonách s levom. Prečo? O tom je celý príbeh. Žil prepodobný Gerasim žil v 5. storočí. Založil monastier v púšti za riekou Jordán. Bol to monastier pustovníkov, ktorí zo svojich osamotených kelií, jaskýň sa schádzali do monastiera iba v sobotu a v nedeľu kvôli spoločnej bohoslužbe a svätému prijímaniu Kristových tajín. Raz prepodobný Gerasim v púšti sa stretol s chrámajúcim levom, ktorý, keď uvidel starca, sadol si na zadné nohy a natiahol k nemu chorú nohu prednú. Starec uvidel, že noha jeho opuchla, a zapalila sa a hnisala od trňa, ktorý sa do nej zapichol. Vybral z chorej nohy trň, vyčistil od hnisu a obviazal plátnom. Lev potom sa uzdravil a začal chodiť za starcom ako jeho žiak poslušník. Starec ho krmil zo svojich rúk chlebom a bôbom a lev mu slúžil ako mohol. Pásol monastierského osla Somarika a robil aj iné príkazy, plnil aj iné príkazy starca. Raz lev nedal pozor a osla zobral kupec, ktorý prechádzal okolo monastiera. A išiel z Jeruzaléma s karavánom tiav. Lev sa vrátil bez osla do monastiera s nízko sklonenou hlavou. Jeho vzhľad dával najavo, že sa veľmi hanbil. Prepodobne Gerasim porozmýšľal a si pomyslel, že lev osla zjedol. Kde je osol? Prísne sa opýtal starec. Lev pokračoval stať s previnilým pohľadom. Zjedol si ho? Budeš teraz pracovať na monastier na miesto osla. Na leva dali sedlo, zapriahli ho a on začal plniť poslušanie osla, ktorý sa stratil. Voziť do monastiera vodu z Jordánu. Po určitom čase kupec, ktorý ukradol osla, sa vrátil späť do Jeruzalema. Lev keď uvidel osla, o ktorého sa kedysi staral a ktorý teraz išiel spolu s ťavami, ho spoznal, hrozne zareval a rozbehol sa smerom ku karavane. Ľudia, ktorí boli pri karavane, sa veľmi nastrašili a rozutekali. Lev prišiel k oslovi, zobral jeho úzdu do svojich úst a priviedol ho do monastiera k starcovi. Prepodobný Gerasim sa ticho usmial a povedal bratom. My sme sa zlostili, nadávali na leva, obvinili sme ho nespravodlivo, že zjedol osla. A vtedy starec dal levovi meno, aké kto vie?
meno Jordan. Jordan pokračoval žiť pri monastieri a oddane slúžiť svojmu starcovi. Tak prešlo 5 rokov. Keď prepodobný zomrel a bol pochovaný, Leo na mohyle starca začal od zúfalstva sa byť hlavou o zem a o smutku zomrel. No, takže taký pekný príbeh o tom, ako Božia príroda bola stvorená, pomáha ľuďom, ak sa ľudia k nej správajú pekne. Teraz nasleduje preklad. Skončili sme na prvom riadku. Duch buren, si pamätáte, to je burlivý vietor, výchor, ktorý plní slovo Božie. No a pokračujeme ďalej, Marienka. Gory i vsi, holmy, dreva plodonosná i vsi kedy. Dobre. Hory i vsi, holmy. Čo sú to hory? Hory. Čo sú to holmy? Kopce. Dreva plodonosná, teda čo sú to? Ktoré? Ovocné. Ovocné stromy, ktoré rodia nejaké ovocie, nejaké plody, plodonosné, vynášajú. Dobre. I vsi kedry. Čo sú to kedry? No, kedry. Cedry. A čo je to ceder? Strom. Taký v podstate ihličnatý strom. A kde rastie napríklad ceder? Možno, to neviem, ale ešte rastie na Cypre a ešte v Libanone. Libanonský je kedry. Čítame o libanonských kedroch. Takže v Libanone. No, dobre, pokračujeme ďalej, Anička. Zvierie i si skloti, hady i si pernáty. Dobre. Čo sú to zvierie i vsi skoty? Aký je rozdiel medzi zvermi a skotami? To je. Dobytok to je, skoty? Skoty sú dobytok, áno, domáce zvieratá. A zvierie? Divé. Sú divé zvieratá, výborné. Čiže divé zvieratá i domáce zvieratá. Je zvierie i skoty. Dobre. Hady i ptici. A kto sú to hady? Hady, dobre. A zmie sú také väčšie prišery, rôzne hadovité plázy. Je také draky, rôzne draky. No. Čo sú to ptici pernáty? Ptici sú vtaky a pernáty? Operené. Výborne. Čiže pernáty sú operené vtaky. No, teraz ďalej. Pavlinka. Car je zemský, i vsi ľudie, kňazi, i vsi sudí zemský. Car je zemský, sú kto? Pozemskí králi. Pozemskí králi. Vsi ľudie? Všetci ľudia. Kňazi? Nie. Kniežata. Dobre. A kňaz sa ako povedzí tom slovansky? Svieštenici. Tak, svieštenici. A keď je kňazi, to sú kniežata, svetskí vládcovia. I vsi sudí zemstí. Kto sú to sudí zemstí? Sudcovia, áno. Pozemskí sudcovia. Dobre, teraz pokračujeme ďalej.
Monoši i divi starci s junotami. Dobre, stačí. Junoši i divi starci s junotami. Junoši sú kto? Chlapci. Chlapci, mladenci. I divi. Kto sú to divi? Dievčatá, doslova panny nevydaté. Nevydaté dievča, to je, sa samozrejme chápe, že je to panna, ktorá ešte nepoznala muža, čiže dievča. Dievča, panna nevydatá. Čiže mladenci a panny, starci s junotami. Starci sú kto? No. Starci, starí ľudia. Môžu to byť aj ženy, je napríklad vsich pravotec, tým sa myslí aj žien aj mužov, aj všetkých predkov. Čiže aj starci sú starí a starí a ženy a muži. S junotami, čo je to, čo sú to junoty? Deti možno? Nie. No. Mládežníci. Mládež. Mladenci a panny, starci s mladežníkmi, vie.